Predstavte sa a pekný zážitok. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Ja sa na úvod sa spýtam, že koľko ľudí, čo tu teraz sedíte, sa venuje vo svojom živote naozaj tlači. Tu, jeden. No to teda nie je veľa. Musím povedať 2, máme 3, alebo 4. Dobre, už sa to trošku zlepšilo. Ja som sem dnes prišiel porozprávať taký príbeh, ktorý odilustrováva cestu ku medzinárodnému oceneniu, ktoré sa nám podarilo získať v Nemecku. A toto ocenenie pre nás je veľkou satisfakciou, pretože cesta, ktorá k nemu viedla, dalo by sa povedať, trvala bezmála 30 rokov. Takže to prednáša dnes ja. Keď si pozriete, že som vyštudoval dizajn nástrojárenia, ja som si nikdy v živote nevedel predstaviť, že by som sa vôbec niekedy mohol dopracovať k tomu, aby som navrhol nejaký stroj, pretože od malička som bol skôr zameraný výtvarne, ale jak už to chodí, na strojáreniu sa hlásite, až keď vám zlyhajú všetky možnosti, pretože sa nechcete nechať odviesť na základnú vojenskú službu 2 roky, čo je teda dostatočná motivácia, šedivé hlavy vedia, o čom rozprávam. Takže prihlásil som sa, podarilo sa mi to dokončiť, no úžasne, takže vtedy som nebol, teraz už som, ale cez to všetko som si potom ešte splnil ten sen a doplnil som si vzdelanie ešte aj o ďalšiu školu. Projekty, na ktorých som pracoval, úmyselne som vybral nie aktuálne, ale staršie projekty, ktoré nejakým spôsobom mali vplyv aj na samotnú republiku a na chod spoločnosti. No a dole je zo pár vybraných klientov, napríklad, ja neviem, spoločnosť Eurotel, preto sme pracovali, to je taká rarita, od prvého dňa jej vzniku až po jej transformáciu na týchto služby. Ale je tam najkrajšia kniha Slovenska, čiže máme... Áno, najkrajšia kniha Slovenska to bola kniha Mysterius Mamberamo, ktorú sme robili s Vladislavom Gulikom, našim kamarátom. Áno, tiež je to už. Rád vás poznám. No, ale môžeme ísť ďalej. Som človek krátko pred 60-kou a ja by som chcel povedať, že o čom dnes určite nebudeme rozprávať. Určite nebudeme rozprávať o cookies listách, určite nebudeme rozprávať o online marketingu, určite nebudeme sa baviť o takýchto veciach. Počas môjho života sa svet zmenil 3-krát. A tie zmeny boli pomerne dramatické, až saltoidné. A myslím si, že zasiahli nás všetkých. A môžem povedať, že boli sme pri tom, keď na Slovensku začala vznikať digitálna príprava do tlače. V čase, keď sme začínali pracovať, na Slovensku bolo iba jedno, nazvime to štúdio, ktoré bolo kdesi hore v Bratislave, pod Slavínom sa to volalo Artex, pracovalo tam mojich XY spolužiakov, ale keďže si zobrali veľké úvery, tak to roka proste bolo po nich. Hej. Takže my ostatní sme museli začínať oveľa opatrnejšie. A poďme ďalej. Takže dnes o čom budeme hovoriť? Preto som sa pýtal, že kde je tu odtlačia z poligrafie, pretože zrazu tu máme termíny, ktoré máme radi. To sú termíny, ktoré mňa nevyrušujú. Keď ich počujem, tak dostávam sa do kľudu, keď vidím proste, že sa bavíme o tlakoch, o farbách, bavíme sa o denzitách, bavíme sa o takýchto veciach. Takže poďme ďalej. No, a ako sme hovorili, začínali sme opatrne. Home office nie je vynález dnešnej doby, musím povedať. My sme to mali dávno predtým, pretože jednoducho nebolo možností finančných ani ničo posadiť sa do kancelárie, pretože ešte ani tie kancelárie neboli.
firma AB Reavis, jeden z našich klientov, začala vlastne robiť reálny officeový development v podstate pred 20 rokmi, necelými. Takže pracovali sme po obývačkách, po nociach, po večeroch. Keď sme mali prvú kanceláriu, tak to keď sme vstávali ráno o 4:00, končievali sme o 8:00, o 9:00 večer. Môžeme ísť ďalej. Kedysi grafika sa robila v tlačiarni. To znamená, že prišiel zákazník do tlačiarne, tam mu pridelili grafika alebo nejakého dizajnera. Dizajner sa ešte vtedy moc nepoužíval. Ale v podstate na trhu nebolo nič. To bol začiatok skenery. My sme vtedy pracovali ešte pre jednu firmu, ktorá inštalovala vôbec prvú osvítku na filmy priamo v Concordia Presse, alebo dodávali sme redakčný systém do redakcie Práca, ktorá ako prvá prechádzala vôbec na počítačové redakcie. Môžeme skočiť ďalej. No a samozrejme počas svojej práce, existencie sme pracovali v celom spektre, ako keby v celej štruktúre národného hospodárstva. Ja tomu hovorím, že od dámskych pančuchových nohavíc v Linda Čemes Humenné až po Datalán úrad vlády, takže všetko. A keďže o všetkom sa rozprávať nedá a to ocenenie sme dostali za špecifický katalóg, tak prechádzam k tomu. Budeme sa dnes venovať, ako to vyzeralo v reklame, marketingu, v obuvníckom priemysle. Obuvnícky priemysel ja mám tak trošku pod kožou, pretože pochádzam z Partizanského, ako ste si stihli prečítať aj moji predkovia, pracovali pre Baťu a ten baťovský odkaz, dalo by sa povedať, by bol daný, alebo proste implementovaný pod kožu ešte v ránom detstve. Môžeme ísť ďalej. Žiaľ, ako veľa iných vecí, aj veľké obuvnícke fabriky skončili v troskách. Tu máme fotočku od Katky Janičkovej. Takto to teraz momentálne vyzerá vo výrobných halách v bývalom ZDA Partizanské. Ale zároveň vždy, keď niečo končí, niečo začína. A malí obuvníci začali vstávať postupne ako taký Fénix z popola a začali po maličkých dielničkách začali šiť a pokračovať vlastne v obuvníckej výrobe. A prvé, čo si uvedomili, bolo, že musia začať ponúkať svoj tovar nie len vo forme fyzických vzoriek, pretože to by sa nedonavyrábali, ale že potrebujú aj nejaký tlačený materiál. A historicky moja osobná, úplne prvá zákazka, ktorá bol A4-kový letáčik, na ktorom sme mali pre firmu Tufy. Takú jednu lodičku sme spravili, aj tá, keďže sme nemali vtedy ešte ani foťaky, tak bola nakreslená. To je taká perlička. No, môžeme ďalej. V podstate začalo sa to vyvíjať a zavedol sa taký štandard, že obuvnícka fabrika, alebo teda takáto dielňa bola schopná odprezentovať svoju produkciu v podstate na jednej alebo dvoch A4-kách, na ktoré nalepili všetky topánky, ktoré pripravili do kolekcie a s tým potom chodili po klientoch, mali obchodných zástupcov a tí to takto predávali. Potom postupne, keď skočíme si ďalej, zrazu už sa tam začala dostávať aj trošku niečo iné, okrem holej produktovej fotografie, už sa tam začali dostávať aj
nejaké náznaky, pocity z marketingu, už nejaké myšlienky sa začali objavovať v tých katalógoch, ale v zásade stále sa hľadelo na peniaze a jediné, čo ten posun, ktorý nastal, bol v tom, že vznikol nejaký folder, ktorý bol univerzálny, do toho dávali cenové ponuky a tak ďalej. Môžeme skočiť ďalej. Pánovi Jursovi. No a potom sme sa prebojovali. Nechcete matúť, radšej potom máte s tým problém, že... Ale nie, ak vás to ruší, tak môžem, ale ja som v pohode. Nie. Potom sa udial malý zázrak, keďže so svojimi klientami sme chodievali na výstavu Kamo Brno. Zrazu sme sa tam stretli so spoločnosťou Jas Bardejov. To bola posledná veľká fungujúca obuwnická fabrika na Slovensku. Takže urobili sme im nejakú cenovú ponuku, oni odpadli a od tej chvíle sme im začali dodávať. Potom, čo odpadli, sme im samozrejme hneď zdvihli trošku, pretože vtedajší nie. Dôvod bol taký, že vtedajší existujúci šéf marketingu povedal, že keby tú ponuku on predložil svojmu riaditeľovi, tak ho vyhodí z práce. Takže povedal, že musíte to dať drahšie, ale ten cenový rozdiel bol tak veľký. Proste tam bol niekto zahniezdený, ktorý akože fungoval veselo. Nebudeme menovať. Čo je taká pekná vec, je, že ten mládenec vyskočený, tak to nie je žiadna montáž, to je reálna fotografia. Keďže vtedy neboli digitály, fotilo sa všetko len na diapozitívy. Vy ste nevedeli do poslednej chvíle, či máte alebo nemáte dobrú fotku, takže ten sa naskákal, že potom nemohol týždeň chodiť vôbec. Môžeme ďalej. No všetko sa to rozbiehalo veľmi, veľmi pekne a pozitívne, no až sa stalo zrazu to, čo proste musí prísť jedného dňa. Doba bola, aká bola, všetci vieme. Svoj zrak na tieto obuwnické firmy upriamili rozličné skupiny z podsvetia a v podstate neexistovala v tej dobe žiadna firma na Hornej Nitre, ktorá by neplatila výpalné. No a ono to niekedy došlo tak ďaleko, že keď toho majetku tam bolo už dosť, tak mne osobne boli zastrelení 3 klienti. To je proste realita. V nedeľu som bol na stretnutí, piatok som mal prísť a proste s hotovými návrhmi a namiesto toho som išiel na pohreb. No a samozrejme zlá situácia dostihla aj veľkú firmu a keďže sa dostala do reštrukturalizácie, tak namiesto peňazí na účte mi pristal na dvore firmy kamión plný topánok s tým, že toto je vyrovnanie za naše služby, takže ešte som sa zmenil v zásade aj na obchodníka s obuvou. No ale odteraz už to bude iba veselšie. Áno, podarilo, ale 10 rokov mi trvalo, kým som sa dostal peniazom. Pretože ten, čo to predal, ten si potom doplnil za to svoj dom a ja až potom v ďalších zákazkách som vlastne to dokázal dostať naspäť. No, kde bolo, tam bolo, ako v rozprávke v jednej malej dedinke v Oslanoch, 2 domčeky vedľa seba, zelená strecha, šedá strecha. Zelená strecha, už predtým spomínaná firma Dufy, tá sa venovala výrobe dámskej obuvy a firma Artra, oni začínali naraz prakticky spolu. Firma Artra šila rukavice pracovné, s tým začínali. A potom šila nejaké pracovné odevy, monterky, bundy a postupne firma Artra prešla k tomu, že začala robiť pracovnú obuv. Nikdy nerobili do módy, vždy sa venovali na pracovné obuvy. Čiže ich obchodný model bol jemne iný a preto ani veľmi oni katalógy nepotrebovali, pretože sa venovali skôr business to business. Ale cez to všetko môžeme skočiť ďalej. Takto už vyzeral prvý katalóg, ktorý sme robili my pre firmu Artra. Je tomu
20 plus rokov, ja už si to nepamätám, kde už vidíme, že veľkorysosť, pretože na jednej A4 už sa zrazu vyskytuje 6 alebo 5 topánok, namiesto 18 až 20. A dobre si podržte v pamäti aj dizajn tejto obuvy, ako to vtedy vyzeralo. A môžeme skočiť ďalej, ďalšiu stranu. No a tu tento katalóg bol prvý katalóg obuvnícky na Hornej Nitre, ktorý spôsobil aj dosť veľký rozruch medzi ostatnými obuvníkmi, ktorý už sebe nesol príbeh. A ten príbeh bol o tom, ako vzniká vlastne topánka. To znamená od nakreslenia cez kopyto, cez šitie. Proste previedli sme ako keby toho respondenta celým výrobným procesom výroby topánky. Môžeme skočiť ďalej. No. A teraz. Toto je dnešný aktuálny katalóg firmy Artra po 28 rokoch existencie. A keď sa na to pozrieme o chvíľočku trošku bližšie, tak zistíme, že toto je už úplne iný vesmír. Trošku sme preskočili, ale nevadí. Čo všetko sprevádza katalóg dnes. Bola, kedy nám stačilo prísť, zobrali sme si vzorky, nakrutili sme vybavené. Dnes už sú to dlhé hodiny sedení nad konceptom, katalógy už obsahujú ilustrácie, fotky samozrejme zostávajú, ale nechcem tým povedať, že produktové fotky, ale aj tie sa teda zásadným spôsobom zmenili. Nekonečné hodiny retuše, pribudli nám 3D vizualizácie, katalógy už sú obohatené nejakým copywritingom, je nedielnou súčasťou, už sa stal print management, čo mnohí tlačiari nemajú príliš radi, keď sa nestojí za chrbtom. 3D animácie, videa a samozrejme web design, programovanie. Všetko toto vlastne už sa nedá ani povedať, že hovoríme o katalógu samotnom, toto už je vlastne projekt. A kým voľakedy trvalo urobiť taký katalóg 2-3 týždne, tak takýto katalóg sa robí pol roka a viac. Predtým na takom katalógu pracovali 2-3 ľudia. Dnes len v tej priamej fáze, v priamom kontakte pracovalo na tomto katalógu 12 ľudí a v tom druhom slede možno ďalších 20. Tu si môžeme pozrieť nejaký mini slide. Tu sú len trošku technických informácií o tom, ako ten katalóg vlastne vyzerá. Čiže nachádzame sa už žiadna 1/4, 172 strán. Čiže vlastne títo naši výrobcovia sa nám pomerne pekne vyvinuli. Keď si pozrieme aj 7000 výtlačkov, čo je tiež teda nebývalé množstvo pri tom počte strán. Faktom je to, že táto firma Artra vyrástla z toho malého domčeka a dodáva do 23 krajín Európy. Dodávali pre vojska NATO, dodávali pre políciu Slovenskej republiky, armádu Slovenskej republiky, dodávali veľmi, veľmi veľa veľmi kvalitnej obuvy. Ďalej. No, dívame sa na titulku katalógu. Formát nám narastol 28x28 cm, ja osobne mám rád štvorec, pekne nám sedí aj na hárok malého Heidelbergu, takže dá sa to ľúbiť. A tento katalóg už sebe nesie aj kombináciu rôznych materiálov. Môžeme skočiť ďalej. Ako som spomínal, z katalógu sa stal projekt a jeho súčasťou je teda nielen web stránka, ale tá web stránka zároveň je aj e-shop. To znamená, že nie je ten klient úplne skostnatelý, ale ten katalóg má svoje miesto, k tomu sa dostaneme neskôr, že prečo vlastne klient ten katalóg stále robí. Podotýkam, tento katalóg oni katalógy nikdy neprestali robiť a odkedy ich my pre nich robíme znova, tak tento bol tretí a už máme štvrtý vo firme. A stále tá náročnosť a kvalita rastie. Neviem, dokedy to vydržíme ešte. Poďme ďalej.
Takto vyzerajú dnes napríklad predely v takom katalógu, kde máme už 3D vyanimované pozadie skombinované s fotografiou. Môžeme ísť ďalej. To je ten istý princíp, veľkorysý predel, popisy jednotlivých vlastností, jednotlivých častí topánok. Môžeme skočiť ďalej. No a takto vyzerá, povedzme, typická dvojstrana v katalógu, kde jedna strana je jedna topánka a rozvedené na detaily. Zaujímavé na tom je to, že voľakedy sa tie topánky, tie detaily sa na nich skôr skrývali, pretože kvalita tej výroby bola taká, aká bola. A dnes už kvalita tej výroby je hlavná konkurenčná výhoda toho výrobku. To znamená, že klient trvá na tom, že každá topánka musí mať nafotených XY detailov zo všetkých možných strán, aby bola ukázaná nielen funkčnosť, ale aj kvalita toho produktu. Môžeme ísť ďalej. No a samozrejme v rámci scenára a v rámci nejakej idei už a tie firmy nás aj púšťajú vlastne dovnútra, ukazujeme ľudí, pracovníkov v ich prirodzenom prostredí. Toto nie sú žiadne modely, to sú reálne naozaj existujúci obuvníci v naozaj reálne existujúcej fabrike. Môžeme ísť ďalej. Napríklad tu majú takého volajú Tyson. Paradoxne je to Róm a je to najlepší pracovník na tej ich dielni. Najviac si ho vážia. Aj na to patrične hrdý, musím povedať. Môžeme ísť ďalej. No a takto vyzerá pracovná obuv dnes. To je už úplne iný vesmír. Keď vám poviem, že tá topánka má oceľovú špicu a napriek tomu má zachovanú vysokú flexibilitu, má podošku, ktorá sa vám nešvikne na kachličkách na oleji, tak to sú jednoducho materiálovo dotiahnuté veci. Povrch už dávno nie je koža. To sú všetko materiály, ktoré svojimi vlastnosťami kožu ďaleko prekonávajú. Je tam dokonalá opakovateľnosť, udržateľnosť tej kvality a tak ďalej. Môžeme ísť ďalej. To je to isté, čo chcem tu povedať, keď sa vrátime k tlači. Keďže pracovná obuv si vyžadovala nasadenie reflexných farieb, tak oni používajú reflexné farby a signálne farby, používajú tú klasickú oranžovú, ktorú poznáme, používajú tieto zelené, potom takú žltozelenú. Takže my sme prvý katalóg urobili klasicky celý v cmiku. A keď bol ten katalóg vytlačený, tak prišiel klient a povedal, že viete, že my sme si to síce všetko schválili a všetko je v poriadku, ale nám sa to zdá, že by sme to chceli ešte nejako ináč. Že musíme niečo vymyslieť a musíme niečo spraviť, aby tá signálnosť tej obuvy sa do toho dostala. Takže povedali sme im, že jediná možnosť, ako takéto niečo spraviť, je tie signálne prvky vytlačiť vlastne signálnymi farbami. Pričom ale tie signálne farby sa miešajú zároveň s offsetovými farbami. A toto je niečo, čo je vec z hľadiska kalibrácie, z hľadiska nastavenia a dôveryhodnosti toho výsledku tak neuveriteľne náročná vec, že môžem povedať, že nikdy v živote sme nič tak náročné nerobili. Začínalo to, môžeme skočiť ďalej, začínalo to tým, že museli sme u nás vytvoriť špeciálne kanály, špeciálne na tú signálnu farbu. Ale nebolo to tak jednoducho, že dobre, vyrežeme si, všimnite si, keď si pozriete, môžeme skočiť ďalej. Na tejto pánke je obrovské množstvo týchto signálnych prvkov. Všetko sa to muselo vyselektovať, všetko sa to muselo retušovať jeden za druhým pomaly postupne. A ešte bolo treba vymysleť spôsob, ako to vôbec dokázať pripraviť do tlače, pretože to bola úplne neštandardná vec. To, čo je na tom vlastne to zaujímavé, že keď vidíme napríklad relief tej podošvy, tak vlastne tie tmavšie pločky a všetky tiene sú pretlačené cmikom na túto signálnu farbu a tá signálna farba je čiastočne vyberaná spod
spod toho cviku, pretože keď by to bolo pod tým, tak nám vzniknú také blatisté odtiene. Takže toto bola fakt veľká výzva a zabralo nám to veľmi, veľmi veľa času. A potom nasledovala ďalšia vec, že v tlačiarni, keďže taká farba priama, akú oni používali, neexistuje, takže farby sme museli špeciálne nechať namiešať a ešte aj tie sa doupravovali potom v tlačiarni. Môžeme ísť ďalej. To isté v oranžovom, dalo by sa povedať. A to isté sme potom robili ešte aj v žltom. Môžeme ísť ďalej. No, a teraz sa dostávame k tej základnej otázke. Prečo vlastne klient naďalej v dobe online, v dobe web stránok, v dobe e-shopov investuje peniaze do katalógu? No, odpoveď je jednoduchá. Pretože klient chápe, akým spôsobom prispieva katalóg k budovaniu jeho vlastnej značky. A vidíme, že značka, to je hlavné charakteristické črty značky, to všetci dobre poznáme. Máme reputáciu, relevanciu, rezonanciu a rozoznateľnosť. Takže na všetky tieto oblasti alebo charakteristické črty značky má ten katalóg vplyv. Takže jediné, čo potrebujú, doručiť, keďže robia business to business, doručiť tento svoj katalóg obchodným zástupcom konkrétnych spoločností a môžu pokojne predávať. Môžeme ísť ďalej. A na tomto mieste by som bol rád, keby sme pustili video. Pripravili sme si taký malý showreel o tom, ako tento katalóg fyzicky vlastne vznikal. Takže poprosím pustiť. Malé ciele nie sú ciele. Spoločnosť Artra prišla so zadaním spraviť katalóg na najvyššej kvalitatívnej úrovni, porovnateľný s takými značkami ako Mercedes-Benz alebo Rolls-Royce. Tlak na kvalitu bol nekompromisný a my sme tentoraz nemuseli riešiť za koľko, ale ako. Artra je špecifická v tom, že každý deň, keď vstanete, viete, že idete robiť Artru, tak sa tešíte. Od Artry sme dostali 2000 riadkov dát a keď to vidíte, tak máte predtým rešpekt, skutočne rešpekt. Ale našťastie boli tak čisto pripravené našim klientom, že nám to umožnilo ich nalievať automaticky a zostal nám čas na leštenie detailov, mikrodetailov v typografii, mikrodetailov na fotkách a úplne nepredstaviteľných drobností. Vždy je priestor na zlepšenie. Myslím si, že spolu s klientom ho nájdeme. Najmä pri tomto projekte je to veľmi úzka spolupráca, kde sa vzájomne posúvame vpred. Retuši každej jednej fotke sme sa venovali úplne precízne. Bola to obrovská tímová práca a chceli sme doceliť to, aby klient bol naprvu spokojný. To bola skutočná výzva. Do finálnej podoby katalógu sa dostalo cez 400 fotografií. Prevažne sú to fotografie modelov, topánok, ktorých bolo cez 120. A každá topánka dostala vlastnú dvojstranu, ako keby profilovú stranu, kde sme sa snažili odprezentovať každú topánku rovnocenne v tom jej najkrajšom svetle. Najviac som sa samozrejme tešila na výjazd do fabriky. Mám blízko k takémuto prostrediu. Chceli sme zaznamenať pracovný proces a atmosféru pri výrobe a vlastne pracovníkov Artry odprezentovať ako hrdinov. Z toho nám vznikli zábery, ktoré sme použili pre ilustráciu hlavných hodnot firmy Artra, a to sú talent a kreativita, skúsenosť a precíznosť, rodinná atmosféra, čo je vlastne také DNA Artra týmu.
Na projekte pracovalo v prvej línii viac ako 12 ľudí. Od zadania po odovzdanie ubehlo 6 mesiacov a nás hreje nielen spokojnosť klienta, ale aj medzinárodné ocenenie. Ďakujem. Môžeme prekliknúť ďalšie slide. No. A potom sa stala takáto vec, že zavolali nám zo spoločnosti Fedrigoni, že či nechceme náhodou prihlásiť tento katalóg do súťaže. Tak keďže už som v zákulisí spomínal, ako ja sa stavím k takýmto súťažiam, tak mne znie veľkým potešením a bez akýchkoľvek zásadných očakávaní sme tento katalóg teda poslali. Mysliaci, že pôjde o súťaž, lebo tam bola jedna podmienka v tej súťaži a to je to, že katalóg musí byť vytlačený na papieri firmy Fedrigoni. A tak sme to tam poslali a potom sa pomaličky začali diať také zaujímavé veci, že nám zavolali, že máme prísť na stretnutie, že sme sa dostali na shortlist a bolo to uprostred covidu, takže konalo sa to v takej akože komornejšej atmosfére v nejakom horskom stredisku v Alpách. Tak sme tam vyrazili a tam sme zrazu proste veľké kvantum ľudí a zistili sme, že súťažíme s Českou republikou, Maďarskom, Rakúskom a Nemeckom a že je tam prihlásený v našej kategórii 300 prác. Čo teda si myslím, že je teda naozaj mimoriadne kvalitne osadená súťaž a nám sa teda podarilo získať striebro a dopadli sme najlepšie z nefrankofónnych krajín. Jediná cena bola pred nami a to bola firma Mercedes. Hovorí same za seba. Takže ešte teda samozrejme bola tam aj spoločnosť Divprint, ktorú veľmi sympatickí páni, s ktorými občas spolupracujeme a dúfam, že budeme spolupracovať aj viac. A oni získali bronz pre Slovensko. Môžeme ísť ďalej. No. A teraz sa vrátime na začiatok. Keď sa pozrieme znova na tieto výrazy, ktoré ma uľudňujú, čo je ich spoločný menovateľ? Papier. Takže, poď ďalej. Spoločnosť Fedrigoni. Ja tu nechcem robiť Fedrigoni reklamu, ja chcem povedať, prečo sme si vybrali Fedrigoni. Pretože ja som stará generácia. Ja mám rád, keď niekde zavolám a niekto sa mi venuje aj s nejakou emóciou. Keď mi zavolajú naspäť. Keď poviem, že niečo hľadám a neviem čo, tak oni to pre mňa nájdu. A veľmi sa mi páčilo vlastne spôsob, akým firma Fedrigoni pristupuje ku svojim zákazníkom a že nemusíme ísť cez úplne odosobnenú papierenskú spoločnosť, kde po vás chcú, len aby ste odobrali 2 kamióny a vtedy ich začínate zaujímať. Ale keď potrebujete z niečoho 300 lárkov, tak tam ste pomaly na kolenách a prosíte, že aby ste ich dostali. A kedy vám ich vôbec dovezú. A nevraviac o tom, že toto bol opačný prípad, pretože toho papiera bolo XY tón, ja už to ani neviem z hlavy, pri 7000 katalógov je to naozaj veľa. A samozrejme my sme oslovovali iné papierenské spoločnosti, ale ukázalo sa, že neboli schopní splniť termíny trebárs. Takže my sme akceptovali, vybrali sme si Fedrigoni kvôli kvalite v prvom rade, kvôli servisu v druhom rade a za to sme boli ochotní akceptovať aj tú cenu. Ďalej. Kaprint. Videli ste na videjku, malá komorná tlačiareň, s takýmto katalógom sa nedá ísť do veľkej tlačiarne, kde stojíte v rade medzi zákazkami,
pretože a už sa na vás tlačí nejaká kniha alebo niečo, všetci sú nervózni. Preto veľmi radi spolupracujeme práve so stredne veľkými alebo s malými tlačiarničkami, kde ste v osobnom kontakte s jednotlivými ľuďmi a s touto tlačiarňou spolupracujeme v podstate odkedy vznikli, čo je takisto bezmála 30 rokov. Samozrejme spolupracujeme aj s inými tlačiarňami, ale k týmto ľuďom máme osobný vzťah. No, ako som spomínal, momentálne, ja som krátko pred 60-kou, čo tu sedíme, tiež už nemáme až tak veľmi ďaleko do dôchodku. Na celom Slovensku úplne prirodzene začína prebiehať generačná výmena. Takže mne sa podarilo vychovať takisto nástupcu u nás vo firme a podarilo sa mi priviesť tohto nástupcu rovnako ku láske tlači a k papieru. Napriek tomu, že toto už je dieťa digitálnej doby, ovláda všetky moderné technológie, doma je online a tak ďalej, ale tlač zostáva stále srdcovkou. Môžeme ísť ďalej. Už idem, to už je koniec. Takže, prečo preferujeme tlač? Môžeme si prečítať. Pretože to je jednoduché. Katalóg, keď zavriem, nezmizne. Zavriem počítač, zavriem software, je to preč. Musím si to niekde tagovať, musím s tým niečo robiť. Môžeme skočiť ďalej. Čo by som odkázal tlačiarom? A rovnako aj nám, kreatívcom. Vždy som vyznával to, že biznis je o vzťahoch. To znamená, budujme si vzťahy. Budujme vzťahy so svojimi dodávateľmi, so svojimi odberateľmi. Na tomto je položený a postavený na srdciarom stojí skutočný výkon a naozaj výnimočné veci. Môžeme ísť ďalej. Ešte som tam spomínal cenu, samozrejme, neznášam tendre a podľa mňa najväčšou brzdou rozvoja spoločnosti je tender na nižšiu cenu. To je bez debaty. No, takto to asi vyzerá, čo sme všetko za tie roky popáchali. Je to v podstate asi iba tretina z toho, čo sme urobili naozaj, pretože sa nám to nedochovalo a spústu vecí sme neodkladali. Odkladali sme len to, čo sa nám zdalo, že stojí za to. Môžeme ísť ďalej. A už nasledujú ďakovačky, takže klientovi ďakujem za to, že je náročný hlavne na seba, nie len na nás. Pretože byť náročný na druhého je pomerne veľmi jednoduché, ale keď je to položené tým, že je náročný aj na seba, tak v tej chvíli ten výkon je spoločný. Ieťo tlačí aj Federico Capri, som spomínal. Ďakujem, môžeme ísť ďalej. Takže, vážení, na záver poviem toľko. My u nás v Kodese milujeme papier, milujeme vôňu farieb, milujeme zvuk tlačiarenského stroja. Ďakujem vám za pozornosť. Kodes Kreatív, ak sú nejaké otázky, nech sa páči. Možno... Sme sa už porozprávali. Áno, už ste to stihli, už ste to zvládli. Myslím si, že veľmi pekná prezentácia, škoda, že sme v takom komornom prostredí, ale ako hádam nie všetkým dňom koniec. Spôsobený aj rozdiel. Áno. Dobre, mohli sme si vás ďakujem veľmi pekne. A máme tu